Vítajte na našej záhrade po 8 rokoch. Vy ste aj veľa vecí pekne dotvorili. Otázkou znie, čo tu môžeme spraviť, keď je taká pekná. Po tých 8 rokoch, tak jak sa vyvíjajú aj naše potreby, jak sa meníme my, menia sa decka. A dnes, keď sa pozrieme na toto za nami, tak musím povedať, že už je toho veľa. Takže celá táto strana nám prerastá cez hlavu a potrebujeme to výrazne zredukovať. Čiže môžeme rezať, píliť, rúbať. Nová záhrada. V nedeľu o 15:40 na Jojke.